Adventný kavrdar. Dar života. V našom živote sú medzery, ktoré nikto nedokáže zaplniť, aj keby do toho vložil všetko svoje úsilie a lásku. Existujú medzery, ktoré sa dajú zaplniť iba vtedy, ak máme možnosť darovať v určitom zmysle život. Konkrétne symbolicky takúto príležitosť vedieť dať život znamená mať dieťa. To je to, čo starozákonná Anna, budúca matka Samuela, hľadá vo svojej existencii. A to, že to nedokáže, považuje za veľkú tragédiu pre seba i pre svoje rodinné vzťahy. Túžba po dieťati je túžbou nájsť príležitosť, ako darovať svoj život. Je to inšpiratívne, lebo to je to, čo robia tí, ktorí skutočne milujú. Napríklad manželia, ale predovšetkým Boh. Aj my hľadajme tú svoju príležitosť, pretože medzier tých je. Boh je tak blízko nás, Boh je tak blízko nás, Boh je tak blízko nás, Boh je v nás. Boh je tak blízko nás, Boh je tak blízko nás, Boh je tak blízko nás, Boh je v nás. Ty si ten dar od Otca nám, Ty si tá láska, čo prišla k nám, Ty si nás z hriechu vykúpiť chcel, Emanuel. Ty si ten dar od Otca nám, Ty si tá láska, čo prišla k nám, Ty si nás z hriechu vykúpiť chcel, Emanuel. Boh je tak blízko nás, Boh je tak blízko nás, Boh je tak blízko nás, Boh je v nás. Boh je tak blízko nás, Boh je tak blízko nás, Boh je tak blízko nás, Boh je v nás. Ty si ten dar od Otca nám, Ty si tá láska, čo prišla k nám, Ty si nás z hriechu vykúpiť chcel, Emanuel. Ty si ten dar od Otca nám, Ty si tá láska, čo prišla k nám, Ty si ma z hriechu vykúpiť chcel, Emanuel. Ty si ten dar od Otca nám, Ty si tá láska, čo prišla k nám, Ty si nás z hriechu vykúpiť chcel,